Y'all know what the fuck this is? MC motherfucking Ren up in this bitch, nigga. Yeah, all y'all bitch ass niggas out here talking all that shit. We about to drop this motherfucker on y'all like this. Punk ass niggas out here, nigga. We some Southland killers in this motherfucker. Niggas move across town, all up in the suburb. While niggas making faces like the rock on the... Uvidíme, ako to dopadne. Je tu koniec zápasu, vyhrali sme Ivan Bartek, bol dneska veľmi hladný. Nie na začiatku sa mu podaril parádny úder rovno na vypínač, čo už poznačilo priebeh tohto zápasu. Poprosím veľký aplauz pre víťaza Ivana Barteka. Aj toto je tajský box, môže to skončiť veľmi rýchlo. A ako som povedal, v týchto ťažkých váhach to väčšinou aj takto končí. Čiže víťaz dnešného zápasu RSC v prvom kole Ivan Bartek. Potlesme pri Juma Čorbu. A ja už sa s vami od mikrofónu lúčim. Ďakujem vám veľmi krásne, že ste mali tie nervy to so mnou tu vydržať a s mojím moderovaním, teda pokusom o moderovanie. Ďakujem veľmi krásne, Helpa. Ďakujem hlavne vám, ktorí ste sa dneska prišli pozrieť a takisto aj sponzorom, aj všetkých ľuďom, ktorých takéto akcie zaujímajú. Ďakujem krásne, uvidíme sa na budúci rok.